Rodinné centrum Dantia vzniklo pri súkromnej základnej umeleckej škole v záujme ponúknuť aktivity aj pre mladšie deti, ako tie, ktoré máme v škole, a napokon sa z toho stali aktivity pre aj novorodencov, tehotné ženy, ale napríklad aj staršie, dospelé ženy. Tieto aktivity poskytujeme v Liptovskom Mikuláši aj v Liptovskom Hrádku a všetky sú zastrašené odbornými lektormi alebo kvalifikovanými pedagógmi. Na týchto lekciách sa zameriavame predovšetkým na prirodzenú prípravu na pôrod. Rozoberáme posledné týždne tehotenstva, čo si má žena naplánovať, čo si má nachystať, čo môže očakávať. Ďalej sa zaoberáme samotným pôrodom, jednotlivými jeho fázami. Kurzov sa zúčastňujú aj budúci oteckovia. Vlastne preberáme psychológiu rodiaceho páru. Správame sa o význame dojčenia, o dĺžke dojčenia, prirodzenom odstavení dieťatka. Na prvej lekcii máme stretnutie s pani doktorkou, pediatričkou, ktorá nám priblíži svet novorodenca, jeho potreby, jeho prejavy tesne po pôrode. Na ďalších lekciách sa potom zaoberáme praktickou starostlivosťou o dieťatko, čiže život s bábätkom, jeho kúpanie, jeho prezliekanie, utíšenie, rozprávame sa o spánku dieťaťa, rozprávame sa aj o prebalovaní. Máme súčasť tohto kurzu, sú aj látkové plienky. Mamičky, ktoré majú záujem svoje dieťatko nosiť, tak pre tie poskytujeme kurzy nosenia detí v šatke a ergonomických nosičoch. Druhá časť kurzu sa skladá z praktického nácviku viazania šatky. Poskytujeme zároveň informácie o masážach, čiže vlastne aj baby masáže. Na cvičení sa detičky učia rozvíjať svoju pohyblivosť, koordináciu pohybov, rovnováhu, orientáciu v priestore. Cvičí sa u nás na feedloptách, skúšame rôzne posilňovacie cviky, dýchové cvičenia, takisto aj relaxáciu. Cvičenie pre detičky máme veľmi radi, pretože je to príjemné prostredie, mala sa unaví, potom výborne spinka. Takže nám toto pomohlo Materské centrum v tom, že Kristínka je odvážnejšia, nebojí sa detičiek a radi sa chodíme cvičiť a hrať sa s mamičkami. Snažíme sa, aby na našich kurzoch bola vždy priateľská atmosféra, aby mamičky mali možnosť spoznať iné mamičky alebo tehotné ženy, aby sa vytvárala určitá komunita, kde si vzájomne môžu porozprávať svoje zážitky, skúsenosti, navzájom sa podporiť a aby sa potom ďalej mohli stretávať aj v našom centre, aj mimo nášho centra.